Aké máte prvé dojmy z toho, že ste postupili do finále? Úžasné, neopísateľné. Čakali ste to? No, pravdu povedať, ani nie. Vy ste čakala? Tiež som to nečakala, pretože tu bolo veľa krásnych báb a veľmi sa z toho teším. Ako sa cítite? To je neopísateľný pocit, ale šťastne. Tak určite neuveriteľne je to takisto šťastný pocit. Nečakali sme to, že sa dostaneme až tak ďaleko. Ste prvýkrát na takéto súťaže, alebo máte už nejaké skúsenosti? Ja som bol prvýkrát. Tak ja vlastne pracujem v modelingu, takže také podobné skúsenosti už mám. Yeah.